mám. To už som nevidela, že aký je starý nos. Aninka, ty škaredo rozprávaš však. Natálka? Počkaj. No vidíš. Ty žiarliš na Natálku? Počkaj. Ale áno, lebo to poznáme už však, takéto veci. Babka iba utre, no. Ešte jednu lyžičku a už Ty si papala jogurt, ukážeš tátovi jednu lyžičku, ako papáš jogurt a potom dáme iné. Potom dostaneš chleby. Posledná je. Miluška, posledná. Čo si nebude. Dobre, Anička môže spapať. Tak už bola posledná. Taká to je Natálka ráno. Keď ma vidí, už ani nebude chcieť ísť ku mne. Bude. Povedz, ďakujem, babka. Vieš, ako ju bolelo prsko. Som štikla. Toto vám babka zapne. No. Nezapne, lebo... Je vypnuté vzadu. Áno, lebo preto... Čo si robila teraz? Áno, preto nechcela si ešte jednu lyžičku, však maminka. Keď spapáš ešte jednu a nebudeš robiť tak zapneme tanec princezen. Takže je to na tebe. Počkaj, no to... Nechaj, nedávajte jej, nie. Keď ona nechce, tak nebude. Ale nebude tanec princezen. Nebude princezna. No? Môžeš si to rozmyslieť kľudne. No poď, dáme jednu a zapneme, poď. Ježi, na taký dobrý jogurt babka ho spápa. A s čím je? S jahôdkami? Áno. To v škôlke však dávajú takéto dobré. Ale že sa rozdeli s Miluškou. To je super. No tak nezapneme. No nemusíš, ale nezapneme. Poď jednu, poslednú lyžičku a zapneme. A zapneme a potom Poď si, jednu. Miluška, poď. Poď. No presne, jedna bláznivka a druhá nepapavá jogurťačka. No určite. No jazyček, áno, trošku si z neho odkroj, máš pravdu, však babka, trošičku. No a potom neplač, keď ťa bude bolieť. Áno. Ale máš ho bielý riadne. Ale už ju nebolí krk. To má taký stále skoro, áno. Ja mám Vieš, čo to tak je? Neviem. Taký. Miluška, ideš ešte poslednú, poď. Pôjdem chlebík aj odkrojiť potom, poď. Dáme chlebík. Tanec princezen, keď spapáš jogurtík, máš ho celý den. To znamená aspoň dvakrát dnes ráno. Ja viem, ja som počúvala za dverami, som nevchádzala preto. Krásny šašo, áno, pozri sa babka na šaša. Natálka, jednu. Napad, popapaj, nebudeme jednu. Dobre. Spasaj. Krásne si papala jogurt však. Takto, moje zlato. Pozri sa, aká si pekná, keď papáš jogurtík. A pošli pusu babke, že ti dala jogurtík aj, že je taká dobrá, že vie, aké je to ťažké a aj tak sa o teba postarala. Tak, aby si to čo najlepšie zvládla. Pošli pusinku babke takto. Miluška. Pošleš? Máš rada? Tak. No, to je, aby ťa nebolelo brúško ako v noci. Celú noc chudia, celú noc. Napravila. Tak ani nebudete teraz tie chrumky, som ju odložila. No jasné. Kočenko Taníček má trošku väčšie brúško, ale... Už keď je on, tak... Ale... Nemôžeš pretikať. Nie, to ja nevravím, že bude mať, ale že nič... Čo to chceš otrhnúť? Veď to je dečka. Ty si chcela otrhnúť z dečky, Kačenka? Myslela, že to kvietok samý, však. No, to tam drží. To je nám urobené, vieš? To babička vie také uhačkovať. No, babička potiaľ to urobila, musela dokončiť takú mlieko, ako som zabudla, ako som to robila. Ale Tana bude až keď spápam. Áno, dneska nebude Tana. A dneska je sobota, budú rozprávky. Ale keď sa napapáťaš. No, kto pôjde do škôlky? Ješko, Deško. A kto?
No tak áno, môžeš ísť, ale budeš tam Poď si dať stať. Natálka, jednu lyžičku z papaj. No ale potom zapnem televízor, keď spapáš. No, a bude rozprávka. Naber si. Juchu, ty sama? No. No. Nebo